a 10. apríla sa na našej škole uskutočnil zápis do prvého ročníka. Prišli sa zapísať predškoláci, ktorí si plnia povinnú predškolskú dochádzku v našej materskej škole v Semerove. A pani učiteľky pripravili pre predškolákov rôzne aktivity a úlohy, vďaka ktorým nám predškoláci dokážu a prezentujú svoje vedomosti, zručnosti a teda aj to, či dosiahli školskú spôsobilosť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty si jak rýchly počúvaj máš. Žiaci vypracovávali úlohy napríklad na geometrické tvary, či poznajú farby, na priestorovú orientáciu hore, dole, vpravo, vľavo a tento pracovný list potom ukončili kresbou postavy. Úlohy boli zamerané takisto na pohybové zručnosti. Ďalej mali žiaci pripravené skladanie kartičiek, čiže podľa čísiel skladali obrázky a takisto aj teda mali pripravené pucle. Na jemnú motoriku boli zamerané úlohy tým štýlom, že mali si vybrať písmenko a vykladali tieto písmenka pomocou fazuliek. Vlk a zajac. Pyšne s taškou kráča. Čo ho čaká prvá trieda, písanie aj abeceda. Ďalšie úlohy boli zamerané na vyhľadávanie písmenok. Na koberci vyhľadávali písmenka zo svojho mena, takisto porozprávali rozprávku podľa maňušiek, ktoré tam mali pripravené. No a veľmi zaujímavú úlohu mali pripravenú pri interaktívnej tabuli. Pracovali teda na základe tiež orientácie priestorovej, mali určiť okienka, ktoré sú uprostred, vpravo, vľavo, hore, dole, takže táto aktivita ich tiež veľmi bavila. Poslednou úlohou, ktorú mali predškoláci, tá bola prostredníctvom mikrobitu. Mali vyjadriť, ako sa im aktivity na zápise páčili, čiže mali si na mikrobite stlačiť, či sa im páčilo, čiže usmiatého smajlíka, alebo neboli veľmi spokojní, takého smutného smajlíka. Čiže týmto vlastne vyjadrili predškoláci, ako sa im na zápise páčilo. Ty si nám dneska predviedol, že si veľmi šikovný a môžeš ísť do prvej triedy. My sme ťa dnes zapísali do prvého ročníka našej školy a ja ti k tomu gratulujem a na pamiatku ti pani učiteľky pripravili takýto pamätný list. A ty už vôbec nie si malý, správne sme ťa zapísali. Si na našom zozname, v septembri ťa čakáme. Aj s tou veľkou taškou. Dobre? A ja ti gratulujem, dneska si bola veľmi šikovná a my sa veľmi tešíme na teba, keď budeš chodiť do školy. A keďže si bol taký šikovný a odvážny, tak dostaneš takúto tašku prekvapenia. Páči sa? Prosím. Predškoláci boli veľmi šikovní,
splnili všetky úlohy, ktoré si pre nich pani učiteľky pripravili. A na pamiatku na tento deň sa odfotili pri fotostene, dostali pamätný list a tašku plnú prekvapení. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať rodičom predškolákov za dôveru v našu základnú školu, že predškolákov zapísali do našej základnej školy. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať pani učiteľkám a pani riaditeľke z materskej školy v Semerove, že predškolákov veľmi pekne pripravili na zápis do prvého ročníka. A moje poďakovanie patrí aj pani učiteľkám a školskému podpornému tímu našej základnej školy za pripravenie zápisu do prvého ročníka. Prvákov, a teda prváckých rodičov, sme informovali, že v auguste pripravujeme už tradičný prvácky kemp, čiže taký letný tábor pre budúcich prvákov, ktorí teda k nám prídu od septembra. Tento letný tábor prvácky je zameraný a robíme ho teda z dôvodu toho, aby si tu naši prváci zvykli na prostredie, aby si teda zvykli na pani učiteľku, aby spoznali jednotlivé časti areálu, pretože tie aktivity táborové budú zamerané na pobyt vonku, v telocvični, v areáli, multifunkčné ihrisko, preliesky. No a túto ponuku sme teda dali rodičom, že môžu deti do prváckého tábora prihlásiť v auguste, takže už sa na nich tešíme od augusta a v septembri potom s veľkými školskými taškami na školskom dvore.